Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona 346 z 2005 zbierky zákonov štátnej služby profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti Dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť kapitánovi inžinierovi Edmundovi Makovníkovi in memoriam. Kapitán Edmund Makovník bol 27. decembra 2013 usmrtený pri teroristickom útoku na konvoj vojenských motorových vozidiel v Afganistane. Ocenenie prevezme manželka Lucia Lukáčová Makovníková. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A spojenie s paragrafom 137 odsek 5 zákona 346 z 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti Dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť rotnému Miroslavovi Staníkovi. Rotný Miroslav Staník počas útoku na slovenskú jednotku 9. júla 2013 v Afganistane reagoval opätovaním palby na protivníka, primiestnil vozidlo, v ktorom sa nachádzali zranení príslušníci slovenskej jednotky a okamžitým poskytnutím zdravotníckej pomoci prispel k záchrane životov ťažko zranených slovenských vojakov. Vystúpte. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A v spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona číslo 346 z 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti Dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť slobodníkovi Milanovi Tomlákovi. Slobodník Milan Tomlák počas útoku na slovenskú jednotku 9. júla 2013 v Afganistane zabezpečoval prvú pomoc ťažko raneným slovenským vojakom, poskytol ochranu pri odsune vozidla so zranenými a zabránil ďalším stratám na životoch slovenských vojakov. Vystúpte. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A v spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona 346 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti Dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť vojakovi 2. stupňa Martinovi Chropovskému. Vojak 2. stupňa Martin Chropovský plnil operačné úlohy vo vojenskej operácii v Afganistane. Pri útoku na slovenskú jednotku v Kandaháre bol 9. júla 2013 pri plnení bojových úloh ťažko zranený palbou nepriateľa. Vystúpte. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona číslo 346
z 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti Dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť vojakovi 2. stupňa Matejovi Machovi. Vojak 2. stupňa Matej Machov počas svojho vyslania plnil operačné úlohy vojenskej operácie v Afganistane. Pri útoku na slovenskú jednotku v Kandaháre 9. júla 2013 bol pri plnení bojových úloh ťažko zranený palbou nepriateľa. Rozkazy podpísal prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič a hlavný veliteľ ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vystúpte.